A tam niečo. No, dobrý deň, milí přátelé. V ďalšom dieli náš Brikovský hrad bude opekačka. Tak toto bude parádna. Vidíte, náš stolík je krásny. Motorku. A Fetoš teraz pri nám stojí. Na zemi máme prútik a šabľu, ale aj húbku. Tu už Kaj si dal všetko dole. Tu náš ninja si leží. Asi Mister takisto leží. Spiderman takisto leží. Kaj aj Harry Potter. No, Fetoš sedí, asi Mister opieka a všetci sa pozerajú na oblohu. Náš nepriateľ dinosaurus bol zničený. Tu je náš hrad. Tu je naša lampa, ešte nie je zasvietená. Idem sa pozrieť. Fetoš! Fetoš! No! Idem sa pozrieť do hradu aj do kaštelu z mojich kamier. Poslúchajte tu, bo vám zničím ten hrad. Dobre, ja sa ťa tvojim šaplom tu suší. Zatiaľ žiadny nepriateľ. Ani tu. Len je tu náš ninja. To je všetko. Asi mister, čo opekáš? Suši, iba suši som sa naučil. No, už konečne zasvietili naše lampy. Tak, to je dobré. Už tam musia ísť, každý si sadnúť. Už musia sa najesť. Hej, všetci, poďte sa najesť. Krásne. Je tu výborné jedlo. Asi mister ho urobil len pre vás. Z lásky. Pre vás a pre vaše brúška. No, ja sa ešte pozriem do toho hradu a kaštieľu. Neviem, či tam môže byť ten votrelec. No, zase není žiadny votrelec. Ani tu není žiadny votrelec, ale je tak predstavaný. No, jak vám chutí jedlo, chlapci moji? Super, sa ťa suši, on sa naučil. Kaj, aj tebe? Ja som ešte nejedol. Joj, prepáč. No, konečne už dostal. No, jak ti to chutí od asi mistera? Hnusne. Ja mám máty pak to utečené. Dajte aj Harry Potter najel konečne. A naj sa naje aj asi mister. To bude dobre. On stratil je to. Keď on je to. On stratil je to. No, tak pozrite sa. Tu sú naše zbranie, aj motorka. Ty vidíš, že on vyletel? Tam je náš dinosaurus a všetko. Tu sa opravuje. Joj, prestaň, ty jeden. No, kamaráti, ale my sa nazdávame. Možno bude aj náš krásny štvrtý diel. No, ale neviem o tom, že bude štvrtý diel možno. No, ale tešte sa na štvrtý diel. Ten štvrtý diel bude krásny. Dovidenia a krásny deň. Máme vás radi. Dajte like aj odber. Ďakujeme za našu podporu.